Odchádzame do Slovenska. Dobré ránko, kamoši. Máme 5 hodín ráno, streda 1. apríl a odchádzame do Slovenska a ja sa vraciam zase do chalupy. Samozrejme, že tú najdôležitejšiu vec som zabudol. Ľadvinku, kde mám všetko a budem vám to točiť deň po dni, pretože tam je milión malých miest a krásnych, nebude to video z každého miesta, takže máte sa na čo tešiť a snad sa vám to bude páčiť. No a budú to samé skvosty, takže dneska si ukážeme aj niečo z cesty, máme tam nejaký hrad cestou, slovinský, ubytko a možno sa ešte pôjdeme prejsť do Tolminu, takže uvidíme, ako budeme stíhať. Každopádne sa všetci tešíme, ja to tam ako darček na 40-ku a tohtoročná dovolenková sezóna je týmto oficiálne zahálená. Tento rok nás čakajú 4 dovolenky. Asi si bude okolie myslieť, že sme milionári. A čo vlastne sme? Máme sa radi, baví nás to, sme zdraví. Takže v podstate sme milionári. Takže kolu mám, ľadenku som našiel, ideme na to. Tak kamoši, vítajte v Piešťanoch, na odpočívadle. Máme za sebou asi 100 km, 120, cesta ide dobre. A teraz prebehla WC pauza, fičíme ďalej. Takže dneska to bude cez Maďarsko do Slovenska, cez hraničný prechod Rajka a potom Maribor, Ljubljana a vlastne koncovať ideme Rud. Dobrý deň. Dobrý. Pokračujeme. Jako Ildiko. Ildiko. Maďarsko. Čak normálne, Láslo. Rajka. Tak kamoši, už sa nachádzame v Maďarsku, asi, ja neviem, 50 km za hranicami, 60 a momentálne smerieme na Szombathely. Potom tam bude nejaký žrebčín, tam si dáme rizek z domu. Je to naozaj pekne, dneska svieti aj slniečko, takže úplná pohodička. A dáme si teraz pauzu, potom obed. Maďarsko je také zvláštne, pretože je tu sama rovina. My ako ľudia z Kisus nie sme na toto zvyknutí, takže pre nás je to také pozoruhodné. A stále len ide a ide do prázdna, takže aj keď tento rok ideme veľa jazdiť na tento smer, takže by sme si mali zvyknúť. Ale užívame, hlavne, že ideme preč, to je u nás vždy radosť. Kamoši, ďalšia zastávka Receblák, nejaké tam poblízku tohto mestečka. Momentálne sme nejakých 120 km od hraníc so Slovenskom a cez hraničný prechod Lendva, alebo Lendeva. A potom vlastne asi za nejakých 50-60 km máme prestávku. Pôvodne sme chceli srať Szombathely, ale teda stáť, nesrať. Možno aj srať budeme. Ale nakoniec ideme stáť niekde tam pri nejakom žrebčíne. Takže ja tu mám tiež nejakú pauzu a pokračujeme ďalej. No a inak je tu teplo, nejakých 8 až 9 stupňov. A po tom období dažďov, čo vyzeralo to strašne, tak to vyzerá fajn. Pozrite sa, v Maďarsku je rovina, takéto lesíky, neviem to ani pomenovať, je to také zvláštne. Zajímavá krajina, no. A my teda nejdeme po diaľnici, my ideme po starej ceste, ktorá ide popri diaľnici, trošku užívame vidiek, zastavíme si, kde chceme a trošku teda takto vidiecky sme naladení dneska. Vítajte v Slovensku, bé! Ja, tuto Moravská Toplice, tu boli hneď v tých kúpeľoch, pamätáš? Kovarekovci, Moravské Toplice. Dobre.
Tak kamoši, vidíte, ideme na hrad Žovnek, to je naša posledná zastávka pred ubytovaním. Tak to nejak vyzerá, mal by byť free, je to 10 minút. Je tu free parking, to je free bubu, čo mi nese variť na kavičku. Ako sa ti páči Slovnínsku bubu? Páči, ale som unavená. No dobre. Trošku sme polamaní, ale inak dobre. Cesty fajn. Diaľnica pohode. Ešte si užijeme chvíľku diaľnicu, potom z Ljubljany už pôjde stará cesta do Rutu. Ale je tu krásne. A hlavne, že vyšlo počasie, lebo u nás bola kosa aj v ruskom filme predoslední, takže pecka. Kamoši, takto vyzerá hrad Žovnek, je to tu nádherné, opravuje sa to, pozrite sa, aký famózny výhľad sa tu črtá na jazero a za tým už hory, takže my tam niekde do tých hor pôjdeme v rámci tejto dovolenky, tam hlavne budeme tráviť čas, no ale toto tu je tiež iný svet a je to nádherné, dúfam, že to cítite aj z toho videa. Dnešné video je síce len prvé presun, ale už aj tento Žovnek stojí za to, je to naozaj pecka. Kamoši, hneď prvé miesto je naozaj fantastické. Pozrite sa, trošku mi to pripomína väžu zo Šomošky, ale inak je to taký hrad, že neviem ho prirovnať ničomu, čo sme už boli. Tá cesta ku ňmu je taká veľmi zelená, trávnatá, veľmi veľa kvietkov. Tam tá väža je krásna, ale tam sa asi pravdepodobne nechodí ešte. Alebo teda možno so sprievodcom, neviem. Ale je to naozaj úchvatné. Klet stepa rozstava. Fakt je to nádherné. A vidno, že sa tu pracuje a dneska tu sú tu robotníci a robia. Takže tuto, táto napríklad vidno, že tá brána je spravená. Ale toto asi zavreté teraz. To by sa, možno sa to dá dole zaplatiť, uvidíme. Ak áno, tak by sme išli pozrieť. Pozrite sa na tú vodu, kopčeky. Nádhera. My teraz ideme variť kávu na svojom variči, čo som dostal na 40-ku. Zobrali sme si ho, inak super vec, teraz to aj na bajku robíme. Už ste to možno, ešte asi nevyšlo video z bajku, kde som varil kávu, ale pozrite, je to naozaj pecka. Takže zatiaľ Slovensko uchvacuje a celkovo dnešná cesta na výbornú, úplne v čile. Zatiaľ to vychádza, že príjeme po 4. na obytko, tak ako sme mali, ale keď sa aj zdržíme, nevadí, pán nám včera písal na WhatsAppe, takže je to všetko po radečku. Keď prídeme, tak vám ukážem room tour, nečakajte 5-hviezdičkový hotel a my sme si dali také staršie ubytko, lacnejšie, pretože my na hoteli trávime fakt ráno a večer, inak sme celé dni v prdeli, takže nám to stačí, ale však všetko sa včas dozviete. Teraz idem vychutnať kávičku, potom natankujeme 10 tuto mimo diaľnice a farčíme ďalej cez Ljubljanu do malebnej dedinky Rut, vedľa ktorej je jedna krásna dedinka, ktorá sa volá Trtník. Dobre? To budeme mať všetci šťastie. 7-krát klepnutie u kamení pre šťastie. Palác, toto bol kedysi palác. Aha, aj tu sú lavičky hnač.
Tu veľmi veľa miesta tu je takého. Kamoši, chcete sa pozrieť na hradné vecko? Takýto level ste ešte asi nevideli. Tadá. Moderné, zariadené vecko, krásne, čisté, dve kabinky, umývadlo, pecka. Toto je hrad na úroveň. Kamaráti, vítajte v našom ubytovaní. Akurát, že neviem, či ma budete počuť. Tuto v tejto chalúbke bývame. Takto pod hrebenom Juliánskych Tatier. A máme tu takýto pekný krásny parking. Máme to všetko, čo potrebujeme, ale nebude to pre každého z vás, kto si potrepí na luxus, tak toto asi nebude chcieť. Toto by som nazval, že je bývanie u babičky. Takže tuto máme, toto je zadný vchod, toto máme predsieň, takúto, tamto bývajú dievčatá. Dobrý deň, tu sedí pani Oslávikyňa, pre ktorú to bol darček. Pani, ako sa vám páči darček? Výborne, ty. Nerobí takéto videá, už dostaneš. Ja viem, a čo dostanem? Škoda, že iné. Toto je obývačka s takouto krásnou starou pecou. To už nefunguje, ale keby hej, tak určite by sa tam Milka išla vyhriať, že? Hej. Že hej? Nezakúriami. No, zakúrime. Tu máme spálňu. Trochu začatá rekonštrukcia, ale všetko funkčné. Veľká posteľ, skrine. Vecko s vaňou. Akože staré, ale čisté, funkčné. No a ešte tu máme jednu secret izbu, kde budú spať dievčatá. A to si musíte pozrieť. To je takýmto schodami hore. Jak u babičky. Dobrý deň, to je YouTube. Máte tvoje svetlo? A takúto izbu má dievčatá. Kde sú odziny? No piču. Dobre, tak toto všetko dostanete za 280 € v rúte. Na 5 dní. Oni mňa. Ale Bubi ho nie, ani Dudy ho nie.
No kamaráti, pozrite, tuto je ten hrebeň a zajtra, teda pre vás to bude v ďalšom videu, pôjdeme tamto pozrieť na rodicu, ktorá má skoro 2000 metrov nad morom, takže keď dáte 30 lajkov, tak Bubi tam po plavkách. A keď dáte 50, tak ja si dám boratovské plavky. A to bola fyzipsúka, nič také nebude, ale v ďalšom dni uvidíte teda pravdepodobne asi rodicu a potom ešte nejakú peknú prechádzku, lebo dneskajší deň a celé toto video už pomaličky sa chýli ku koncu. Tak kamoši, ja už idem si oddychnúť na izbu, dneska mám toho odšefarovaného celkom slušne, takže vidíme sa pri ďalšom videu a teda pri ďalšom dni. Ak sa vám náš obsah páči a chcete vidieť aj viac videí zo zahraničia, určite dajte follow, teda sub a napíšte koment. Takže uvidíme sa zasa pri ďalšom videu, majte sa pekne a čaute zatiaľ zo Slovenska.